Počasie sa natoľko umúdrilo, že vidiecky 7 boj sme mohli uskutočniť na hlavnom námestí. Začali sme s lisovaním Hrozna. Svoje sily si zmerali skauti, iglice, obecný úrad a naši hostia, folklórna skupina Petörke Staty. Pri tejto úlohe rozhodovala presnosť, rýchlosť a množstvo. Zástupca starostu Štefan Šimonka k tejto disciplíne nám zapožičal list na Hrozno a násosku na víno. Účasť detí v týme nie náhodou bola podmienkou, veď je potrebné, aby dospelí dokázali do práce zapojiť aj deti, na druhej strane, aby deti cítili, že aj oni sú užitoční. Disciplíny boli rôzne. Moržovanie kukurice, držanie metly v rovnováhe, jazda na metle, hádzanie gumákov, nesenie žien a detí a preťahovanie lanom. Je pravdou, že v súťaži išlo aj o stávku a skupina skautov v zostave Ani Kultúrčík, Sabol Čleboc a Denisa Kurc zvíťazili iba o vlások. Dôležitejšie však bolo, že namiesto slnka žiarili od radosti a veselosti súťažiaci a hlavné námestie bolo plné smiechu. Štyroch súťažiacich skupín sme obdarili balíkmi od firmy Máňa SRO. A dúfajme, že pamätný list vyvolá úsmev na tvárach aj o pár rokov. Neskôr malý richtár Baláš Tegmár sa postavil pred obecenstvo a oznámil im správy a novinky pekne nazbierané do rímov. Okrem správ im oznámil aj to, čo všetko na nich čaká na čele so skupinou Tárkaň Nivek.
Na jar vydali nový album, na ktorom ľudovú muziku a jazz okorenili rokom a táto kompozícia vytvára jedinečnú, odvážnu a strhujúcu hudbu. Aj kritici ich majú radi. My takisto a ešte viac, veď ich speváčka Juliana Pár spievala napriek tomu, že mala horúčku a zápal plúc. Prišiel rad aj na muziku, ale ešte pred koncertom sme privítali pána Richtára, Gabriela Kuníka a jeho snúbenicu, pani Richtárku, Zuzanu Cibor. Kým počúvame hudbu, poobzerajme sa po sále, kde na deti čakali remeselnícke dielne. Dospelí zas mohli vyberať z rôznych dekorácií a doplnkov. Popri bohatej ponuky občerstvenia rodiny Vígovej sme ponúkali syry v rôznych príchutiach a nedalo sa odolať ani štrúdli od Magdalény Elzerovej. Po hudobnej lahôdke obsadili sálu komedianti na chodúloch s názvom Vagabanda, ktorí sú najobľúbenejšími jarmočnými komediantmi v Maďarsku. Oči veru boli veľké, ale nie od plaču, ale od smiechu. Môžeme smelo vyhlásiť, že Svodinčania obľúbujú a cenia si ľudové tance a muziku. A preto nás tešilo, že okrem súboru Iglice bol prítomný aj folklórny súbor Petörke Staty. Ukážku ľudových tancov otvorila folklórna skupina Petörke a po nich nasledovala malá skupina súboru Iglice. Ich program pripravila Andrea Sarka a Gabriela Škrován. Po ďalšom kole skupiny Petörke program ľudových tancov ukončila folklórna skupina Iglice a predviedla tance z Moldavii. Program bol bohatý, vidiecky sedemboj, zaujímavé správy malého Richtára, folklórne súbory, no a dých vyrážajúci koncert skupiny Tarkan Nivek. Na večernú zábavu sme našli vhodného muzikanta Rudolfa Košu, ktorý, aby zabával ľudí, pochodil takmer už celý svet.